Saja. Lily. Wszystkie dobrodružstva, divočine. Jau. Au, to bolí. No, ja nemôžem sa to. No, a ja sa na to môžem. No, poď už, lebo ťa tu zamknem. No, našem tak autu sa... Tak dneska si... pôjdeme. Do ja ich... neviem. Počkaj, zabudla som si ja ti mapu. Ježiši Maria. Oh, čo to tam je? Tam sú ste mŕtvičky. Oh, tam mŕtvičky, poďte ku mne. Au. Au. Au, Lili, moja noha. Lili, moja noha. Ježiš, kam zase zmizla? Takže, pôjdeme cez túto uličku. Saja, poď sem, ukážem ti tú mapu, nie? Lili, ja som sa tu zakotala, mňa bolí noha. Čože? Ach, zase musím tú mapu trepať. Lili, moja noha. Ježiši, toto musím zase zabaliť tou mapou ako minulé, keď to zlomila ruka. Áno, zlomila ruka, no. Tak poď, teraz zase budeš ako malé mimino. Ja už sa nechcel, že to neboli. No dobre. Ja som tam videla karotku, a prečo tam... To bol gigantický prd! Ale tam bola karotka. Ja som ti vyplazila jazyk. Ha? Ale tam bola karotka. Ja sa pozrieť konečne na tú mapu, ty trdlo. Čo? Tu je mapa, teraz sme tam tu na... Tam je Maďarsko! No a čo? Všímaj si Slovensko. Teraz sme v divočí. Ja tam nič nevidím. Ježiši, tak ti kúpim bioptrie. Bioptrie. To je také smiešne. Ty nevieš o tom, že sa to opojere? Čo? Ježiš, ty musíš byť taká hlupa. Ale Lili, čakuj, to je zima! Je to ľa? Ježiš, mňa z teba porazí, pomôž si sama. A tú mapu, ak nechceš, chudne, budeme sa bez nej riadiť. Poďme si spraviť nejaký úkryt. Lili, nie. Prečo? Teba ma to nebaví, idem domov. A ja čo? Ide na auto. Ja to som prvá. Som prvá. Počkaj! Ale ako sa to... Čo sa toto deje? Hej, moje auto, ty si mi ho zničila. Teraz mi musíš zaplatiť peniaze zaň. Prosím si 5000 eur. No? To je málo, ešte viacej. To boli imaginárne. Ja! Idem si... Au! Nechám ťa tu. Dobre, idem si nájsť úkryt. Dobre, čau. Kde je tu nejaký úkryt? To čo je? Tebe šibe? No, pomôž si sama. Pomôž si sama. Ja už im pomáhať nebudem. Lili, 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 nehraj sa. Viem, že to na mňa hráš. Lili, Lili. Rozbilo sa to sklo. Lili, Lili. Lili. To neovládam si moc ťažko. Lili, Lili. Čo je za auto? Možno pomohla? Pane, pomôžete vám, pane, pane! Škoda, že nie. Lili, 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 prosím, prebuď sa. Ja mám makovičku. Lebo, mako... Lili! Lili, Lili, Lili. Lili, prebuď sa. Au, bolí ma hlava. Neboj, dostanem sa od ťa to nieko. Prečo musíme ísť práve do divočiny? To bol tvoj nápad. Ja chcem ísť späť, idem na aute. Auto ide naštartovať. Preboha, čo si s ním urobila? Ja nič, to ty si nabúrala. Ale to vtedy, kde ty nebrala. Poď sa mnou, chceš a zavolať pomoc?
Áno, chcem, ale tak keď nebude pobyť. Mám plán. Lili, poď. Mám nápad. Víš aký? Lili. Au. Lili. Lili, nazbierať čo najviac kameňov a potom uvidí, čo spravíme. Takéto kamene, to je jedno, a veľkých malých to je jedno, hej? Nazbieraj takéto kamene, hej? Lili. Áno? Lebo mám to urobiť za teba. Ja som ospala. Dobre, počkaj, nie som tu. To by malo stačiť. Lili, nahni si na toto. Zazbieram to za teba a uvidíš, že sa odtiaľto dostaneme. Tak to dúfam. Ďalšie. Aha, tu je veľa kameňov. Ako to tam dovláči. Bože. Som sa to nazbierala. Toto, koto. Tak, a teraz to vyskladám nápis. Ale to písmenko som dala naopak, no. Tak od znova. Z toho vzniklo písmenko menom S. Čo to robíš? Vieš, čo vždycky bolo v tých dobrodružných filmoch, že keď sa niekto stratí na nejakom ostrove, musí z niečoho poskladať názov SOS a potom ho niekto príde vyzvoliť. Ale nikto ho nenašiel, ako by niekto okolo išiel. Ale prosím ťa, máme iba S, nenašiel. Ešte o S. Poď na bok. Ty sa do to nestrej, ja už to urobím. Ale chápeš, že my na ostrove nie sme, ty trdlo. A kde? Veď sme predsa v Brazílii, v tej onej, tejto džungli, či čo to je? To je jedno, najdu nás tu. Poď, ľahaj a spí. Ja už sa to postaram. Dobre. Spí. Bolo už S, O a posledný chýbol S. Ja mám iba polku z toho posledného S. Kde sú nejaké kamene? Už tu nie je moc tých... Čo? Kamenok. Je kamen. Ďalší. A ďalší. Až posledný mi chýba. Posledný kameň. Posledný kameň. Až jeden. Lili, mňa to zasypalo. Čo sa stalo? Vidíš, ty ma tu necháš ležať a tebe sa niečo stane. Mňa to kamene zasypali. Ukáž, nič sa ti nestalo. Boli ťa niečo? No, stalo, vieš, nie. Bolí ma chrbát, vieš. Som špinavá, fuj. Ja tu už nevydržím, ja tu nevydržím ani prespať. Lili, počkaj. Lili, poď, ja už som našla si cestu. A kde? Poď za mnou, poď. Poď, Lili. Chce sa dostať, či tu budeš ňukáš. Ňukanie ti nič nevyrieši. Poď. Lili, pohni. Mňa to tiež bolí a nepňukám. Poď. To je nejaké auto, poďme ho ukradnúť. To ti šíbe? Je to naša jediná možnosť. Poď. Budeš, no dobre. Budeš šoferovať ty? Áno. Dobre, poď. A opatrne. Jasné. Dobre, poď. Koniec sa Saja a Lili dostali odtiaľ a žili spolu šťastne až navždy. Ďakujeme za zhliadnutie. Ďakujeme a dávajte lajky, odbery a všetko. Komentáre. Áno, ale aj mne odbery. Lebo sa zvedete Crazy 007. Dobre, ahoj. Dávajte to.